3. novembra uplynulo 100 rokov od narodenia bývalého dlhoročného farára cirkevného zboru Evanjelickej cirkvi v Holíči Pavla Proksu. Tohto významného človeka, ktorý nás navždy opustil 18. decembra 2016, si v deň jeho nedožitého jubilea pripomenuli členovia cirkevného zboru a ich hostia slávnostnými službami Božími. Spolu s holíckou zborovou farárkou Emiliou Talábovou slúžili bohoslúžby farár Jan Čermák a Ľubomír Batka, ktorý tiež poslúžil kázňou slova Božieho. Jej hlavnými témami boli 502. výročie začiatku Luterovej reformácie, pamiatka zosnulých a predovšetkým spomienka na brata farára Pavla Proksu. Bol morálnou autoritou v našom senioráte, aj ešte v bývalom veľkom senioráte Nitrianskom. Bol taký nositeľ odkazu Jozefa Miloslava Hurbana, potom farára Struhárika a samozrejme milovník Milana Rastislava Štefánika v tom kostole, kde on bol pokrstený, kázal s veľkou láskou. Tam som aj ja bol pokrstený, teda pôsobil aj na mnohé rodiny, kde bol vždy vítaný, bol skutočným pastorom, duší pastierom podľa Božieho slova. Môj otec, pokiaľ pôsobil ako farár v tomto zbore, bolo to v rokoch neslobody, by som to mohol povedať, takže tie aktivity v obci boli obmedzené. Boli iné v roku 68, kedy bola dobrá spolupráca, hlavne v Červenom kríži bola s obcou, bola spolupráca s katolíckým pánom farárom, s pani Weinwurmovou, ktorá bola neoficiálne židovskú náboženskú obec. Vtedy to bolo iné. Po roku 68-70, tak prakticky otec bol v nemilosti a venoval sa hlavne cirkevným veciam. Bol ochotný akože vždycky naozaj tomu zboru pomôcť, poskytol dobrú radu, vedel, čo komu treba povedať, ako pristupovať k týmto ľuďom. Takže po tejto stránke pán farár zostal duchovným otcom svojho cirkevného zboru naozaj až do svojho konca. Pavel Proksa takmer celý život zasvetil kňazskému povolaniu. 36 rokov pôsobil ako farár v cirkevnom zbore Evanjelickej cirkvi v Holíči. Miestna samospráva si ho v roku 2004 uctila udelením ocenenia Čestný občan mesta Holíč. Tu v zbore zostáva po ňom vzácne dielo, jedinečným spôsobom spracované podrobne, vyše 1200 strán dejín cirkevného zboru od počiatku reformácie vlastne až do tých posledných čias. Piesne on niektoré akože písal, aj myslím, že aj melódie k niektorým on sám skoncipoval. Celú básnickú zbierku nám tu zanechal Holíči a tak ďalej, takže prispieval do evanjelického posla, do cirkevných listov a ešte do všetkých tých časopisov, ktoré my už dneska nepoznáme, pretože zanikli. Neoddeliteľnou súčasťou pozemskej púte Pavla Proksu bola najmä jeho životná družka Anna, s ktorou bol viac ako 71 rokov spojený manželskou láskou a oddanosťou. On volal pani farárku mamička. Ja som mal mojej mamičke veľkú pomoc, že ja som sa skutočne mohol venovať tejto svojej farárskej profesii, viete, všetkému tomu duchovnému a ona bola tak úžasnou pomocou, že všetko to ostatné, tú službu okolo ona zariadila. Takže to Biblia hovorí, písmo sväté, že kto nájde súcu ženu, jej hodnota je vysoko nad gorále. Pán farár takúto našiel, bola mu vernou družkou, prežili spolu dlhý a pekný život. Ona bola takou odporou, že bez nej by asi ani toľko nedožil, ani by toľko neurobil, koľko sa mu podarilo urobiť. Čiže to, čo urobili, by som povedal, bolo ich spoločné dielo. Po skončení bohoslúžieb sa účastníci zišli na miestnom cintoríne pri pomníku manželov Proksových. Ich pamiatku si prítomní uctili pietným aktom s položením vencov na spoločnom hrobe.